Radi sa bojíte, tak pri tejto hre sa budete báť. Silent Hill si prejdete peklom. Čaká vás prechádzka mŕtvým mestom plným démonov a potrapíte si mozog na zložitých hádankách. Temnou hrateľnosťou vás bude sprevádzať industriálna ambientná hudba geniálneho Akira Yamaoka a v kuse sa budete zmeteno pýtať, že čo sa to do pekla deje. Ale keď začnú kvíliť sirény, v tom momente budete mať jasno. V tejto recenzii sa nevyhnem spoilerom, tak vás dopredu upozorňujem, že ich tu bude plno. Ale až v druhej časti recenzie. Tieto časti potom označím, pretože chcem rozobrať do hĺbky príbeh, rôzne zakončenia, postavy, lore hry, predstavíme si nového démona Inkubusa a dostane sa aj na vývoj. Dozviete sa, kto to bol Takeyoshi Sato a čo má s touto hrou spoločné Stephen King, Dan Simmons či režisér David Lynch. A zodpovieme si večnú otázku, či padá v hre popol alebo sneh. Bude to veľmi dlhé video, tak si urobte v pohode kávu alebo čaj a pomaly môžeme začať. Silent Hill vyšiel 22. februára 1999, takže pred viac než 21 rokmi. Vyrobil ho Team Silent, vývojárska divízia Konami, tá neskôr vyrobila aj ďalšie 3 pokračovania. Túto sériu samozrejme vydávalo Konami a zaujímavé je, že aj keď je Silent Hill japonskou hrou, v tejto azijskej krajine vyšla o týždeň a pol neskôr než kdekoľvek inde na svete. Čo sa týka mojich skúseností s touto sériou, tak nemám žiadne, preto moje pocity vôbec neovplyvní nostalgia. Niekoľkokrát som ale videl film Silent Hill z 2006 a ten považujem za jeden z najlepších hororov, aj keď je v ňom plno vecí inak než v hre. Asi najväčším rozdielom je to, že vo filme padá popol a v hre normálny sneh. Film je inšpirovaný opusteným mestom Centralia v Pensylvánii, hrá naopak Kingovými novelami Carrie a Hmla a Davidom Lynchom. Každý diel Silent Hill sa dá prejsť za približne 8 hodín a aj prvý diel vám bude podobne trvať dohrať. Hra obsahuje veľa ťažkých hádaniek, pri ktorých sa pri prvom prechode určite zaseknete, takže aj tie naťahujú hernú dobu a neskôr sa k ním dostanem. V blízkej budúcnosti má byť vraj predstavený nový diel Silent Hill, na ktorý sa tešia všetci fanúšikovia. Sú ale naštvaní na Konami, ktoré sa posledných 15 rokov robilo, že táto značka neexistuje. Silent Hill by sa dal označiť za psychologický survival horror a akčnú adventúru. Intro hry vám v skratke ukáže, aké postavy počas hry stretnete. A ukáže aj zápletku, ktorú trochu rozvediem. Budete hrať za Harryho Masona, ktorý so svojou adoptovanou dcerou Cheryl ide na dovolenku do mestečka Silent Hill. Práve mu umrela manželka Jodie, tak chcú prísť takouto dovolenkou na iné myšlienky. Kvôli problémom s autom prichádzajú do mesta neskoro v noci. Harry uvidí postavu dievčaťa, ako ide cez cestu a snaží sa jej vyhnúť, tak strhne volant. Čo sa stane ďalej, to si už nepamätá. Zobudí sa v havarovanom aute sám bez céry, preto sa ju rozhodne v prázdnom meste, v ktorom sneží, nájsť. A od tohto momentu, dámy a páni, začína peklo. Vývoj Silent Hill začal v septembri roku 96. Team Silent malo plánovaný rozpočet 3 až 5 miliónov dolárov, no v tom čase to bolo menej, než mali tie najlepšie japonské hry. Ako autori prehlásili, chceli vytvoriť nestarnúci masterpiece s podmanivým príbehom, ako to je u literatúry. A smelo môžem prehlásiť, že sa im to podarilo. A teraz nemyslíme len prvý diel, ale sériu ako celok. Vytvorili unikátny svet, ktorý má kultový status. Poďme sa vrátiť k vývoju. Konami chcelo, aby hra bola úspešná aj v Amerike, takže urobili hru filmovejšiu. Preto v hre nie je žiadny hád, ktorý by vám hovoril, koľko máte života alebo nábojov. Team Silent bol zložený z vyvržencov Konami, ktorí mali za sebou veľa nepodarených hier a nevedeli spolupracovať s ostatnými tímami.
Konami ako ich materská spoločnosť im dala málo slobody a hovorila im stále do roboty, preto chceli odísť. Podobne na tom bol napríklad Kojima-san počas vývoja Metal Gear Solid 5, preto aj z Konami odišiel a založil si vlastnú firmu. Konami a ani Team Silent nevedeli, ako majú pristupovať k Silent Hill, čo viedlo k tomu, že Konami o hru prestalo mať záujem. Síce sa vývojári z Team Silent cítili ako outsideri, no vďaka tomu dostali oveľa viac slobody, začali ignorovať plány Konami a vytvárať si hru podľa seba a pre hráčov. Hororová zložka tu je znázornená ako strach z neznáma, čiže psychologický typ hororu, podobne ako nastrašil Lovecraft s jeho mytom Cthulhu. Chceli, aby pracovala hráčová predstavivosť, aby ste sa bali tmy a čo všetko na vás môže z nej vyskočiť. Veď aj počas hrania veľakrát vyskočí a dnes vďaka rozmazanej starej grafike je hra ešte desivejšia. Dizajner hry Keiichiro Toyama sa nechal inšpirovať okultizmom a filmami Davida Lyncha ako Eraserhead či Twin Peaks, chcel oživiť svety z amerických noviel. Podľa slov Keiichira na efekty svetla boli veľmi pyšní. V meste sa budete pohybovať cez nekonečnú hmlu, ktorá znižuje dohľad. Okrem toho, že dotvára atmosféru a hráč je v nej neistý, v rámci programovania to vývojárom uľahčilo robotu. PlayStation bol hardware s obmedzenými možnosťami a vďaka hmle mohol byť obmedzený dohľad vysvetlený príbehom a autori mohli dať na menšiu aktívnu plochu, ktorá je vykreslená oveľa viac detailov. Ďalší mechanizmus dotvárajúci hororovú atmosféru je rádio. Keď je niekde v okolí nepriateľ a vy sa k nemu začnete približovať, začne rádio šumieť alebo zvoniť oveľa silnejšie. Je to taký váš radar, ktorý vám radí, aby ste sa vyhli danej oblasti. Veľakrát sa jej nevyhnete a budete ju musieť ísť preskúmať, ale aspoň budete vedieť, že sa máte pripraviť na súboj. A rádio prestane hučať, až keď sa prestane hýbať posledný nepriateľ v oblasti. Takže kým hučí, tak kopajte, sekajte a strieľajte do všetkého, čo sa pohne aj na zemi. Tretia zložka dotvárajúca atmosféru je hudba. Tu zložil Akira Yamaoka, ktorý sa pripojil k týmu až potom, čo ich originálny muzikant odišiel. Inšpiroval sa seriálom Twin Peaks, ktorý skomponoval Angelo Badalamenti, potom skupinou Nine Inch Nails a ich šialnou hudbou, Metallicou a Depeche Mode. V hre je hudba väčšinou ambientná, využívajúca vysokých chromatických opakujúcich sa postupov, ktoré darasajú nervy, rovnako ako vyzvajúce rádio, keď stretnete nepriateľa. Alebo potom rôzne kvílivé zvuky z vrátenosti. Keď hudbu predstavoval kolegom, tí si mysleli, že to je chyba v hre. V cutscenách sú použité už harmonické akordy, ktoré vás vrátia do reality, pretože v nich stretnete aj normálnych ľudí a nie monštra. A potom, keď sa zotmie a realita sa prevráti, začne hrať chladná industriálna hudba plná hrdze. Normálne ju cítite vo vzduchu a aj počujete, keď kráčate. Keď začnú sirény a príde temnota, tak veľa šťastia. What is this? What's going on here? Takeuchi Sato sa síce nestal tak slavným ako Kojima-san, no v histórii hier ho musím spomenúť. Bol to tvorca modelov postav a dizajner cutscén v Silent Hill. Všetky sám vytvoril v prvom diele a vďaka úspechu mohol pokračovať aj v druhom. Pritom kvôli mladému veku začínal ako tvorca fontov, čiže písma pre titulky a usporiadaval súbory v počítačoch. Vtedy mal 24 rokov. Bol talentovaný tvorca 3D modelov, no rešpekt u starších kolegov si musel doslova vybojovať. Pritom starší vývojári nemali vôbec skúsenosti z 3D. Preto vytvoril krátke 4-sekundové video vo forme dema a zaniesol ho vysoko postaveným členom tímu. Následne sa im vyhrážal, že ak ho nedajú pracovať na 3D, tak sa nepodelí so svojimi vedomosťami s ostatnými. Nakoniec miesto dostal. Chceli mu ale prideliť vedúceho, aby ho riadil, no potom by ho v titulkoch označili len ako asistenta. Tak sa rozhodol urobiť všetku prácu sám, všetky cutscény a prácu z 3D. 3 roky kvôli tomu nebol doma, žil a spal celý čas v kancelárii, ale vďaka tomu mal v noci prístup k všetkým počítačom, tak mohol v kľude pracovať a renderovať svoje videá. Najnovšie pracoval v Nintendo na hre Luigi Mansion 3.
Graficky sa Silent Hill podobá na Resident Evil a Alone in the Dark. Tie ale používali prerenderované pozadie, zatiaľ čo Silent Hill je hra z tretieho pohľadu, využívajúca real-time grafiku. Kamera je oveľa aktívnejšia, aj keď veľakrát v interiéroch a užších priestoroch pôsobí ako statická. Prácu s kamerou považujem aj tak za najväčší minus. Je strašne nešikovná, nedá sa poriadne ovládať a keď prídete do nejakej miestnosti, tak nevidíte pred seba. Možno to bol zámer autorov, aby ste nevideli, čo je pred vami, pretože väčšinou sa tam nachádza nejaké monštrum, ktoré vám ide po krku. Ďalší minus je v mierení a strieľaní do monštier. Je tu síce auto-aim, ale nie vždy postava namierí správne na démona. A čím je démon ďalej, tým máte horšiu presnosť. V hre máte zo začiatku pištol a môžete nájsť ešte brokovnicu a pušku. Ak nebudete mať náboje, môžete využiť veľa chladných zbraní. Ja som najradšej používal obojručné bojové kladivo. Ak hru dohráte viackrát a na rôzne zakončenia, tak sa vám otvoria ďalšie zbranie ako katana, vrtačka, motorová píla alebo sci-fi pištol, ktorá odpočítava skóre. Typov monštier nie je veľa. Sú tu dva druhy psov, dva druhy lietajúcich príšer podľa toho, či ste vonku cez deň alebo v noci. V noci sú samozrejme silnejší a vyhnete sa im najlepšie tak, že vypnete baterku. Potom ale sami nič neuvidíte. A musím vás sklamať, ale nie je tu pyramidovo hlavý týpek, ten je až v druhom diele. Ovládanie je tankové, podobne ako v Resident Evil. Kým sa otočíte, tak prejde celý deň. A proti rýchlejším nepriateľom ako psom či švábom nemáte šancu zareagovať. Celé mesto Silent Hill, v ktorom sa hra odohráva, je jedným veľkým odkazom na rôznych autorov. Keď si prečítate názvy jednotlivých ulic, môžete nájsť napríklad Bachman, čo je pseudonym Stephena Kinga. Ďalej nájdete Bradburyho, autora sci-fi poviedok, či Simonsa, rovnako autora sci-fi a hororov a ďalších. Presne sa nevie, do ktorého roku je hra zasadená. Sú to 80. až 90. roky. Prvýkrát sa hra prezentovala na E3 v roku 98. Jednalo sa o krátke video, ktoré obsahovalo hlavne cutscény a niekoľko gameplay záberov z hry. Všetkým sa veľmi páčilo. Po vydaní dostala hra od kritiky v priemere 86%. Recenzentom sa páčila hororová atmosféra, že mali problém Silent Hill hrať sami so zhasnutým svetlom. Hovorili o hre ako takmer dokonalej simulácii nočnej mory a páčilo sa im použitie vibráciu DualShocku a hudba, ktoré pridávali na atmosfére. Čo kritizovali, bol priemerný dubbing postav a dlhé pauzy medzi vetami. To mi osobne tiež vadilo. Silent Hill preložila z japončiny do angličtiny spoločnosť Latina International. Tá už predtým prekladala Final Fantasy VII a Silent Hill mal textu tak 1000-krát menej, takže nemali problém. Aj tak sa mi preklad zdal divný. Nie, že nedáva zmysel, ale sú použité zvláštne slová, ktoré do vied úplne nesedia. Ale tak prekladať z japončiny je ťažké, no. Silent Hill sa stal pre mnoho iných hororových hier inšpiráciou. Celkovo sa predalo viac než 2 milióny kópií. Poďme sa pozrieť, ako sa Silent Hill vlastne hrá. A tu budú veľké spoilery, tak ak ste ešte nehrali hru, túto pasáž preskočte. Na začiatku si vyberáte obtiažnosť. Čím vyššia, tým sa bude spavnovať viac nepriateľov a budú silnejší. Keďže som hral hru prvýkrát, dal som si strednú. Takisto sa mení farba inventára. Na ľahkej to je zelená, na strednej modrá a na ťažkej fialová. Poteší, že inventár je nekonečný, nie ako v Resident Evil, takže pohodlne zbierajte všetko, čo môžete. Začiatok hry je divný. Nachádzate sa v obrovskom pustom meste a z jeho rozlohy budete zmetení. Hra vás zo začiatku je tak sama navedia a po prvých minútach už budete počuť sirény a začnú sa na vás sápať monštra. Podľa počiatočnej scény v uličke je urobená jedna scéna vo filme. Dokonca použili podobné uhly pre kameru. Vo filme a aj v americkej verzii hry vás napadnú šedé deti s nožmi. Tieto monštra boli v európskej verzii odstránené, pretože až moc pripomínali deti a boli zmenené na mumblerov. Malé monštra s dlhými pazúrmi. Tie sa objavujú všade a stretnete ich po celú hru. Nie sú moc nebezpečné, skôr otravné. Hodia sa vám na nohy, čím vás paralizujú a ostatní na vás zaútočia. Odporúčam na nich používať zbraň na blízko alebo ich jednoducho obísť. Po úvodnom horore sa zobudíte v typickej americkej reštike, kde väčšina ľudí raňajkuje a privíta vás sympatická policajtka Sybil Bennett. Prišla zo susedného mesta a moc vám toho neprezradí, skôr sa bude vypytovať. Dá vám zbraň cudziemu človeku, ktorého vôbec nepozná, však prečo nie? A povie vám, že mesto je nebezpečné, tak niečo určite vie, ale nechce to povedať. Hru si môžete ukladať vždy, keď nájdete zápisník. Odporúčam hľadať zo začiatku mapu lokácie, pretože bez nej budete v hre stratení. Automaticky ju nemáte a vždy pri príchode do novej oblasti ju musíte nájsť. Na mape je super to, že sa do nej automaticky dopisujú informácie.
V tejto počiatočnej jedálni si zabijete prvého okrídleného nepriateľa. Ten je dosť agilný a pripomenul mi okrídlené potvory z filmu Myst, ktoré útočili na supermarket. V skutočnosti bol inšpirovaný prehistorickým vtákom zo strateného sveta. Po zlikvidovaní monštra zberte užitočný radioradar a bežte preskúmať mesto. Na mape sa objaví značka, kde ste naposledy videli vašu dcéru Cheryl, tak tam choďte. Inak môžete voľne preskúmavať zvyšok mesta, hra vás vôbec neobmedzuje, len pozor na okrydlené a psie monštra, ktoré vás budú po celom meste napadať. V uličke nájdete poznámku, že Cheryl išla do základnej školy. Tam sa dostať bude zložité. Cesta je rozpadnutá zo všetkých strán, preto budete musieť hľadať okľúku, to znamená ďalší prieskum mesta a hľadanie kľúčov. Toto hľadanie môže niekoho odradiť. Jedna poznámka pri priepasti vám poradí, že by ste sa do školy mohli dostať cez dom so psou budou. Ku škole sa dostanete cez noc. Je to jedna z najdôležitejších oblastí v hre. Je veľmi rozsiahla, má 2 poschodia a môžete sa dostať na strechu alebo do podzemia s generátorom. Orientovať sa budete pomocou mapy a hádaniek na recepcii, ktoré vám nepriamo povedia, kam máte ísť a v akom čase. Vyriešite si tu náročný puzzle s klavírom, pri ktorom som sa nadlho zasekol a krvavá nápoveda vám poradí, že musíte stlačať len klávesy, pri ktorých tón nezaznie. Najdôležitejšie na tejto hre je správne čítanie rád, ktoré vám hra dáva. Inak po škole môžete nájsť plno odkazov na filmy či novely, len keby sa dali prečítať a boli v lepšej kvalite. Celá škola bola pritom inšpirovaná filmom Policajt zo škôlky, kde hral hlavnú úlohu Arnold Schwarzenegger. Reálnu školu môžete nájsť v meste Astoria v štáte Oregon. Ak vám prišla škola desivá v jej normálnej podobe, počkajte si na jej alternatívnu verziu, do ktorej sa dostanete po prechode cez väžu s hodinami. Objaví sa oveľa viac monštier, začne hrať hrdzavá hudba a kompletne sa premení prostredie. Nájdete tu silnú brokovnicu a musíte sa dostať pomocou kľúčov do podzemia, kde vás čaká celkom jednoduchý boss v podobe jaštera. Použite na ňou taktiku, ktorú ste si prečítali v rozprávkovej knihe. Po tomto strete začnú vyzváňať zvony v kostole, tak tam zamierte. Stretnete veľmi dôležitú postavu Daliu Gillespie. Vyzerá ako taká stará bosorka, no dá vám Flauros, akýsi pyramidový objekt. Prvá zmienka o tomto predmete sa objavila v grimoári Johana Weyera Hierarchia démonov zo 16. storočia. Flauros je tam napísaný ako jeden zo 69 démonov. Vypadá ako humanoidný leopard. Takže máte v kapse svojho osobného démona, ktorý na zavolanie zničí iného démona alebo čarodejníka. Super. Po kostole pôjdete cez most do druhej časti mesta. Tam stretnete nových opičích nepriateľov, ktorí vás valia na zem a začnú vás žrať. Nemajte s nimi žiadne zľutovanie. Nie je tu moc budov, do ktorých by sa dalo ísť, jedine policajná stanica, v ktorej nájdete zo pár nábojov. Zamierte teda do nemocnice, pretože to je vaše jediné vodítko, kde môže byť Cheryl. V nemocnici stretnete ďalšiu dôležitú postavu, tajomného doktora Michaela Kaufmana, ktorý v nemocnici pracuje. Tiež vám toho moc nepovie a odíde. Ak nevyriešite jeho veľajšiu misiu a nezachránite ho, na konci hry vám nepríde pomôcť a hra skončí zle. O konci hry ale až na záver. Doktorové meno je kombináciou Lloyda Kaufmana a Michaela Herca, dvoch producentov štúdia Troma, ktoré vyrábalo B-čkové filmy ako Toxic Avenger. Nemocnica je druhá hlavná oblasť. Stretnete sestričky a doktorov, ktorých ovládá akýsi obrý parazit na chrbte. Budú sa vás snažiť zraniť nožom a keď ich na vás zautočí viac, jedna vás chytí a druhá do vás bude bodať. Sympatiáčky. Používal som na nich zo začiatku strelné zbrane, no neskôr opäť kladivo, aby som šetril náboje. Inak tu budete hľadať kľúče a pomaly si tak otvárať nové časti v úrovni. Na konci stretnete jedinú normálnu sestričku Lizu, ktorá vás nebude chcieť zabiť. Či hej? Potom budete chodiť hore-dole po meste a zabojujete si proti dvom bossom, pieskovému prerastenému červovi a akémusi motýľovi. Do oboch stačí len strieľať.
a nasledujú naše obľúbené kanále. Tam vás budú žrať veľké šváby, ktorí zabijete na dve rany z pištole, alebo im dáte ranu a druhú dá vaša bota. A potom tu sú zelené monštra dávajúce slušný damage. A ešte, že tam moc času nestrávite, necelú pol hodinku, inak by ma z tých kanálov drblo. V novej tretej a finálnej oblasti si nezabudnite zobrať na začiatku mapu. Dostať sa v tejto oblasti niekde je pekelne ťažké, pretože vás stále budú napadať monštra. Ďalej príde zábavný park. Ten zábavný moc nebol, pretože nič nevidíte, len utekáte pred príšerami a na konci vašu kamošku policajtku posadne parazit. Tu môžete zabiť alebo ju zachrániť a má to dopad na samotný koniec hry. Zachrániť ju môžete červenou ampulkou, ktorú ste mohli zobrať z nemocnice po prvom rozhovore s Kaufmanom. Ja som ju pri prvom prechode zabil, pretože som ampulku nezobral a bola riadne tuhá. Potom sa vrátite opäť do nemocnice, kde budete musieť vyriešiť 3 ťažké hádanky. Prvá je o menách a správnom poradí, druhá o horoskope, ale s ním nemá vôbec nič spoločné a tretia o obraze a svetle. Dlho mi trvalo, než som prišiel na to, čo tam mám do pekla robiť. Stačí dobre prečítať rady, potom si to nechať prejsť chvíľu v hlave, dať si kávu, ísť sa vyvenčiť a prídete na to. Alebo si pozrieť YouTube a aj tak sa dá. Pred finálnym súbojom zistíte vo flashbackoch, že vo všetkom mala prsty Dália. Ale ak chceme pochopiť jej úmysly, musíme rozobrať udalosti pred hrou a zistiť, čo sa s týmto mestom vlastne stalo. Oblasť Silent Hill sa nachádza v Novom Anglicku a bola v 17. storočí považovaná za pokojné a posvetné miesto, obývané pôvodnými domorodcami. Títo indiáni boli príchodom Európanov zabití, zmasakrovaní a kolonizátori si uzurpovali Ameriku, ako to poznáme z dejín. V 18. storočí, takmer storočie po kolonizácii, krajom prešla epidémia, pri ktorej zomrela väčšina ľudí a táto oblasť bola opustená. V 19. storočí sa začali sťahovať a zakladať obydlia noví ľudia, hlavne tí, ktorí verili, že je ich osudom kolonizovanie aj severu Ameriky. Verili, že je správne zabiť pôvodných obyvateľov, aby pretvorili starý svet a novou zemou mohli vytvoriť nové nebo. Jednoducho náboženskí fanatici. Tak začali stavať mesto Silent Hill, postavili väzenie a nemocnicu Brookhaven a táto nemocnica sa ukázala až v druhom diele a vo filme a v tom momente prišla druhá epidémia. Tá nemocnicu veľmi vyťažila. Okolo roku 1890 začali zo Silent Hill miznúť ľudia. V 20. storočí sa začínajú v Silent Hill a okolí diať divné veci. Ako sa vraví, každé mesto má svoje tajomstvá, no niektoré ho majú temnejšie než iné. Dália je líderka a kňažka kultu The Order, ktorý uctieva vlastného boha, tzv. Tvorcu raja Samaela. Títo fanatici veria, že ich boh uvoľní od bolesti a utrpenia a vráti ich do právého raja. A že jej dcéra Alessa bude matkou boha Samaela, ktorý príde na svet. A Order ho chce ovládnuť a získať jeho silu. Démon Samael bude finálnym bossom hry, ale bojovať s jeho pravou formou budete len vtedy, ak splníte vedľajší quest Kaufmana a nájdete v jeho motorke červenú tekutinu. Každopádne tento kult predával obyvateľom a turistom PTV, drogu vyrobenú z rastliny biela Claudia. Tá spôsobuje halucinácie a bola používaná pôvodnými Američanmi indiánmi pri ich obradoch. Rastie pri jazere a riekach a je preto ľahko dostupná. Členom kultu pomáha komunikovať s duchmi. Droga PTV je pritom takým interným vtipom vývojárov, pretože odkazuje na kapelu Psychic TV. Červená tekutina, ktorou môžete vyliešiť Sibyl od parazita, sa vyrába tiež z tejto bielej rastliny a aj na konci hry ampulku s touto tekutinou hodí Kaufman na Alesu, aby z nej dostal preč démona. A Alessa je dcera Dálie, ale o nej ďalej. Kaufman je mimo iné drogový díler a sranda je, že v nemčine jeho meno znamená obchodník alebo díler. Bol v úzkom styku s kultom a aj on predával túto drogu, takže je zodpovedný za to, čo sa deje v meste. A keďže bol riaditeľom nemocnice, mohol drogu vyrábať a dostať medzi ľudí. Lisa tiež nebola neviniatkou, ako sa predstavuje v hre. Bola Kaufmanová podriadená, robila sestričku a tiež dostala drogu medzi ľudí. K tomu držala zavretú Alesu proti jej vôli pod nemocnicou. Lisu držal v šachu Kaufman, ktorý sa jej vyhrážal, že jej nedá drogu, keďže bolo drogovo závislá, preto ho musela poslúchať. A vďaka tomu, že užila PTV, tak sa nenakazila parazitom ako ostatné sestričky. Neskôr v hre sa nakazí, pretože dlhšie nebude mať dávku. Aj prerod je veľmi emotívny.
ktorého kult uctieva, je známy pod celým menom Incubus a podobá sa na Baphometa, kozieho démona, ktorého sme tu mali pri adventúre Broken Sword. Inak to je vraj mužská verzia sukuby a ženy zvádza v snoch, aby ich potom využil. V židovskej mytológii je Samael archanielom smrti. Jeho útokmi sú silné červené blesky. Druhý svet, v ktorom sa budete veľký čas nachádzať, nie je oficiálne definovaný, že čo vlastne je. Je to paralelný svet či dimenzia. Leží na hranici, kde sa stretáva realita s nerealitou. Druhý svet nie je realita, no je reálny, ale nachádza sa mimo reality. Tento druhý svet je vnímaný ako choroba, ktorá postupne infikuje realitu a ju úplne pohltí a vznikne peklo na zemi. Druhý svet je vytváraný mysľami iných ľudí, väčšinou psychicky chorých, ktorí sa nachádzajú v limbu. V tomto svete sa im zhmotňuje ich najväčší strach, preto je v každom diele Silent Hill druhý svet iný. Teraz poďme k najpodstatnejšej časti tohto videa a celého lóru Silent Hill. Alessa je dcera Dálie. Bola upálená a obetovaná, aby bola katalizátorom pre zrodenie boha kultu Incubusa. Aspoň tak znie oficiálna časť, no bolo to trošku inak. Mala veľmi temné detstvo. Bola jediná dcera Dálie a tá ju od mladého veku nútila, aby sa zapojila do kultu. Alessa bola mladá a naivná a uverila, že sa svet musí očistiť, aby vznikol raj na zemi bez nenávistí, vojen a chorôb, hladu či staroby. Vytvorili sa u nej v mladom veku superschopnosti a stala sa spiritualistickým médium. Žiaci v škole ju preto volali bosorka a začali ju šikanovať. Môžete vidieť škrabance na lavici na základnej škole. Jedinou priateľkou v tomto temnom svete jej bola Claudia Wolf, ktorá bola tiež nútená vstúpiť do kultu svojim otcom Leonardom. Dália si najskôr myslela, že jej dcera bude pokračovať v jej stopách ako médium, no potom ju napadlo, že by bolo lepšie, keby sa stala nádobou pre Boha, aby ho mohli vyvolať do tejto reality. Preto Dália chcela spaliť svoju dcéru vo svojom dome. To sa jej ale nepodarilo, pretože Alessu zachránil Travis. Toto sa stane v hrách Silent Hill, ktoré predchádzajú príbeh prvého dielu a Travis sa bude hráč ovládať. Takže aby som to skrátil. Cheryl, adoptovaná dcera Harryho Masona, je reinkarnáciou Alessy a preto mala schopnosti a polovicu jej sily. Alessu mušila jej matka Dália a nútila ju, aby priviedla Cheryl. A preto ju na konci nenájdete, pretože to bola vlastne druhá polovička Alessy. A keď dostanete dobrý koniec, Harry získa dieťa, ktoré je v podstate ďalšou reinkarnáciou. A kruh sa opakuje. Teraz si poďme rozobrať konce hry. Hráči stále debatujú, či je pre príbeh vhodný dobrý alebo zlý koniec. Ja som samozrejme mal ten najhorší možný a divné je, že jeden vedľajší quest ovplyvní celú hru. Pritom Kaufman je záporná postava podobne ako Dália. Ak splníte Kaufmanov quest, dostanete dobrý koniec. Zabojujete si proti Samaelovi a potom dostanete dieťa ako reinkarnáciu. Ak zachránite policajtku Sibyl, tá prežije a bude dieťa vychovávať s vami. Zaujímavé je, že boss sa dá zabiť bez jediného výstrelu. Stačí, ak si v miestnosti predtým vystrieľať všetky náboje a potom počkáte pár minút. Zlý koniec nastane, keď nesplníte Kaufmanov sidequest. Démon sa nevyvolá a vy budete bojovať proti inkubátoru. Nezískate žiadne dieťa, len Cheryl vám z posledných síl poďakuje a tým sa končí hra. V poslednej cutscéne môžete vidieť Harryho, ako autonehodu na začiatku neprežil, takže všetko, čo v hre zažil, bol v podstate sen a výplod jeho umierajúcej mysle. Pritom na začiatku hry sa zamýšľa, či sa mu to vlastne celé nesníva. Tajný 5. koniec je takým vtipom. Keď 5 krát použijete vyvolávací kameň na vrchu majaka, tak príde UFO. A nie je jeden lietajúci tanier, ale celá motherfuckerská rasa. Harry sa hlúpo spýta, či nevideli jeho dcéru, na toho mimozemšťania strelia a zoberú na svoju loď. Geniálne je, že pri každom konci je hudba iná. Najviac sa mi páčil song Tears Off, ale ja som pre zlý koniec dostal španielský song. Na úplnom konci po titulkoch vás hra ohodnotí, ako je to zvykom u japonských hier. Maximálny počet hviezdičiek, ktoré môžete dostať je 10 a je veľmi ťažké ich získať. Musíte hru dohrať do hodiny a pol, uložiť si hru maximálne 2-krát, nájsť všetky zbrane, zabiť veľa nepriateľov a mať pritom veľkú presnosť a dokončiť hru na najlepší možný koniec. Takže musíte urobiť tzv. Dokonalý speedrun. Všetci si určite pamätáte na PT, horor, v ktorom ste sa nachádzali v jednom dome a stále ste chodili v jednom kruhu. Tento teaser vytvoril Kojima-san v roku 2014 v spolupráci s režisérom Del Torom a mala to byť nová hra zo sveta Silent Hill. Nikdy ale nevyšla, pretože im to Konami zatrhlo, tak dík Konami.
Ale to nevadí, pretože aj toto krátke demo sa stalo inšpiráciou pre mnohé ďalšie hry, napríklad Layers of Fear či Visage a dokonca pre 7. Resident Evil. To slova zmenilo hororový žáner v hrách. Kojima sám povedal, že by v budúcnosti chcel urobiť poriadny horor. Aj keď nebude zo sveta Silent Hill, určite sa máme na čo tešiť. Ja sa ale osobne teším na remake Silent Hill, ktorý by mal byť oznámený v blízkej budúcnosti. Len sa bojím, aby nám Konami neskazilo ďalšiu sériu podobne ako dodrbalo Metal Gear Solid.